To už je jedno. Skúsi kameru teraz, hej? Kameru, tak vyberanie. Čiže len dovoliť a nič nerobiť. A nekomentovať? Áno, všetci sa veľmi tešia z krásnych darčekov, všetci sú veľmi šťastní. Janinka je uchvátená, nevie ani čo má povedať. Zuzinka sa na nás pozrela. Áno, všetci sa veľmi tešia. Janik je trošku hladný, ale drží sa. Áno, všetci sa tvárime, že sme nie hladní. Tak, Janík, nie sme hladní. Zuzanka sa pekne smeje. Janinka je vážna. Stará mama prekvapená. Starý otec spokojný. Odchádza do svojej komnaty. Stará mama vybaluje špeciálny darček. Áno. A ešte... Áno, to je také... To malo byť napísané, že to bolo od všetkých. A toto je odo mňa, áno. Tam je ešte jeden maličký darček, áno. Všetci pomáhajú vybalovať. Starky je nosič, odkladač. Áno, presne na čase skončiť s kamerovaním.